systémové kroky, čas a tak ďalej. OK, dobre, ďakujem za info. Ešte chcete diskutovať, nech sa posunieme ďalej, takže pán Granec, vy ste hlasovali za... Za to, aby mohli mať slovo. Dobre, OK, takže... Ja len jednu drobnú. Tak ešte raz, ste za to, aby dostal občan slovo? OK. Ja len jedno drobno, že možno by bolo dobré, keby si ty zvážil pozíciu chodívať na komisie, pretože pani Michalková, ktorá na komisie chodí, nie je informovaná o ničom, čo vedenie obce robí. A to teraz myslím naozaj smrteľne vážne, že tam chodíme, na každú otázku dostávame odpoveď neviem. Takže možno prejdieš konfliktov alebo konfrontáciám tým, že sa možno zúčastníš na komisiách, kde si to tí ľudia medzi sebou vydiskutujú s tebou, vysvetlia si všetky alternatívy a potom môže byť úplne špičkové zastupiteľstvo. To je možno rada pre teba, aby si možno sa zamyslel nad tým, či by nebolo lepšie od teba, aby si začal chodiť na komisie, ale to je všetko k tomu. Ďakujem. To nie je odpoveď na každú otázku, neviem, to zavádzate. Ale pokiaľ sa ma pýtate, a čo starosta, a čo si myslí, a čo bolo na rokovaní, Čo vedenie obce pani ja neviem. Michalková. To je jedno. Dobre, dobre, tak dajme teda hlasovať o pozmeňovacom návrhu vyhodiť slovo jedenkrát, takže kto je za vyhodiť odtiaľ jedenkrát? OK, takže prešlo. A treba to čítať celé? Dobre, kto sa zdržal? Ja som sa zdržala. Dvaja. Kto bol proti? No tak Ivan, Anka sa... Takže 9. 9, 2. Dobre. A teraz sa hlasuje o slovo. OK. Dobre, takže návrhová komisia bude čítať. Asi to môžeme... No, dobre, tak čítaj. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob. Prepáčte, pán poslanec. Dali sme hlasovať, ukončili sme diskusiu. Ďakujem vám. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob schváľuje zmenu rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Chorvátsky Grob schváleným uznesením číslo 13/2015 následovne. Celé? Prečítam? Paragraf 4 odstavec 8, kde sa číslo 3 vymieňa za 7, paragraf 8 odstavec 4, kde sa tiež číslovka 3 mení na číslovku 7, paragraf 9 odstavec 6, deto 3 sa mení na 7 a paragraf 12 odstavec 9 sa mení na následovne v rámci prerokovaného bodu programu zastupiteľstvo má právo vystúpiť záujemca z rádom verejnosti, pričom o udelení slova záujemcovi rozhoduje predsedajúci po schválení nadpolovičnou väčšinou poslancov. Takýto záujemca z rady verejnosti môže vystúpiť v rámci prerokovaného bodu v rozsahu najviac 5. Kto je za takýto návrh uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal? Takže jednomyselne. Nevidel som všetkých. Pardon. Dobre, 23. Informácia o Agilita Plus, vymáhanie a súdne spory. Toto odozdám slovo Rastovi, ktorý rieši tieto veci po právnej stránke. Ďakujem. V podstate tento materiál pojednáva, ktoré sú také 4 hlavné smery, ktorými sa obec pri hájení záujmu obce uberá. Iste viete, že bola daná výpoveď zo strany bývalého zastupiteľstva, respektíve bývalej zastupujúcej starostky pani Jonášovej. Tam mala výpoveď na doba skončiť niekedy v októbri, na konci toho októbra došlo k predĺženiu výpovednej doby do 36. My sme v zmysle zmluvy, ktorá bola uzatvorená, požiadali spoločnosť Agvita o odozdanie všetkých vecí, aby sme vedeli potom pokračovať buď priamo alebo prostredníctvom obecného podniku služieb pri zabezpečovaní služieb verejného vodu a verejnej kanalizácie, avšak a tie skutočnosti sú známe, že kým na okresnom súde neprešlo predbežné opatrenie spoločnosti Agvita, na krajskom súde boli úspešní a obci boli v podstate zviazané ruky, takže v tejto situácii musíme voliť obranný postoj, pretože my nemáme v našej dispozícii infraštruktúru, vodovod a kanalizáciu, pretože spoločnosť Agvita nám túto infraštruktúru nechce odozdať. Takže jedna vec je, že budem hájiť záujmy obce v samotnom konaní, pretože oni namietajú, že pani Jonášová nebola v tom čase už starostkou, nemala byť starostkou a preto ani jej výpoveď nemôže byť platná a vlastne toto je ten hlavný spor, skrz ktorého si oni potom získali predbežné opatrenie na zákaz nakladania. Že následne spoločnosť Agvita uzatvorila dodatok o predĺžení výpovednej doby, tak to asi v tomto celom procese nie je zo strany Agvita nejako spomínané, pretože oni uzatvorili. Tam raz ju neuznávajú, raz ju uznávajú. Dobre, takže tu bude musieť rozhodnúť súd. Potom je tu samozrejme otázka samotného predbežného opatrenia. My ho nepovažujeme
ani po stránke jazykovej, gramatickej absolútne správne. Sice vychádza z toho, čo Agilita navrhla, ale ona v podstate navrhla nezmysel. Ale všetci dávajú od takéhoto stavu ruky preč a vlastne snažia sa rešpektovať, že naozaj nikto nemôže s týmto nakladať, okrem tej spoločnosti, ktorá má v rukách túto infraštruktúru, a to je spoločnosť Agilita, takže to je ten druhý smer. Spoločnosť Agilita k stavu 36. dlhuje obci sumu cca 244 000 eur, takže my vymáhame túto sumu prostredníctvom súdu a to štvrté konanie je takéto najpodstatnejšie, že žiadame, aby súd uložil spoločnosti Agilita vydanie veci, pretože pokiaľ by sme boli pasívni, po 36. by sme si povedali, že nemôžeme s tým nakladať, lebo je tu nejaké predbežné opatrenie, tak z občianskeho zákonníka je všeobecný úzus, všeobecné pravidlo, pokiaľ sa do 1 mesiaca po skončení neurobí návrh na súde, tak dochádza k automatickému predĺženiu nájomnej zmluvy o ďalší rok. Takže my by sme potom mali naozaj platne predĺženú nájomnú zmluvu do 36.2016, takže sme museli urobiť aj tento krok. A samozrejme potom sú to všelijaké kroky, kde chodíme na rôzne správne orgány, o ktorých nechcem hovoriť, pretože tam chceme dosiahnuť nejaké výsledky a o tom tiež budeme potom hovoriť, keď tá vec bude už v nejakom normálnejšom štádiu, keď budeme vedieť povedať, že sa to tuto uberá konečne už lepším smerom, ale tých krokov je viac ako tieto 4 vymenované, takže z mojej strany všetko. Ja k tomu ešte dodám, že v podstate včera sa konalo pojednávanie, druhá strana neprišla, súd sa rozhodol, že sa to posúva až do 14. decembra, takže to bude ešte celkom nadlho. Dokonca tým, že sú tam 4 veci, ktoré riešime, tak v jednej majú nového právneho zástupcu, v druhej nemajú právneho zástupcu, no proste komplikované. Raz to skrátilo, veľmi skrátená verzia. Celé toto by malo byť v podstate o tom, že súhlasíte poslanci s tým, že či budeme pokračovať v súdnom spore alebo nie. To je v podstate asi celé, o čom toto je, pretože predtým zastupiteľstvo dalo, aby sa súdilo a teraz v podstate to bol iba jeden moment o výpovedi zmluvy a teraz je to o tom, že sú tam ďalšie veci typu pohľadávka, vydanie vecí, zrušenie predbežného opatrenia, takže už keď sme raz začali túto hru, tak ju musíme dohrať kompletne. Takže otváram diskusiu. Asi nikto nič. Občania? Nikto nič. Pán Slaveček? Áno. OK. Ja sa chcem spýtať, že či sa teda budete súdiť, ak áno, tak že či nepoužijete obvyklú ešte zatiaľ použiteľnú obštrukciu štátnych a samosprávnych orgánov a či nepožiadate o zloženie kaucie na súdne trojky vo výške 5% z objemu sporu, čo je obľúbená obštrukcia štátnych a samosprávnych orgánov. Zažil som ju dvakrát, takže vám ju odporúčam, vy ste ju použili proti Agilite. Je to nahrávané, budem rád, keď ma niekto za to napadne. Ďakujem. O tom som ešte nepočul, ale OK. Môžeme sa tým zaoberať, ak to teda právnici potvrdia, že to je tak. Dobre. Ešte pár mesiacov, lebo už prišli na to, že to je protiústavné aj v rozpore s inými, menia, ale ešte máte pár mesiacov. Dobre, tak ak teda není, tak dajme návrh. No. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob súhlasí s vedením o pokračovaní v súdnych konaní medzi účastníkmi Agilita plus SRO a obec Chorvátsky. Kto je za takýto návrh uznesenia? Kto je proti? Kto sa zdržal? OK, ďakujem. 24. Držala sa Iva Vláďka Vydrová. To znamená, že sa bolo iba 10? Nestačí. Konštatujem, že návrh bol prijatý. Ako by ste strašne rýchli, ale to... 24. Správy hlavného kontrolóra obce Chorvátsky Grob. Pán Bartek predkladá jednak návrh plánu kontrolnej činnosti, jednak prehľad plnenia uznesení, tým tomu dávam slovo. Ja budem stručný. 14.9. som vám predložil protokol z kontroly plnenia uznesení, ktoré bolo stanovené v predchádzajúcich obecných zastupiteľstvách. Tam je zhodnotené, čo teda bolo splnené, čo nebolo splnené, tých uznesení, tuším 84, 87 dokonca. Takže tam je prehľadne urobené, v jakom sú stave tie uznesenia. Ale nám aj do tohto by som chcel povedať, že toto je už tretí protokol z kontroly
nejakých uznesení. V podstate som prešiel od roku 2010. Možno je to trúfale, ale mal by som takú predstavu, že bolo by treba ich nejakým spôsobom rozhodnúť, že ktoré z tých nesplnených alebo rozrobených sú ešte aktuálne, ktoré nie sú aktuálne a teda tie, ktoré sú nesplnené a aktuálne, aby sa v nich konalo, pretože ich teda nezrušili. A z ďalšie, ktoré už nie sú aktuálne, tak by bolo dobré dať nejakým uznesením ich vlastne zrušiť, aby tam zbytočne nesvietili ako nesplnené. Čiže nejaká aktualizácia asi by bola vhodná. Ak sa môžem opýtať, v prípade, že ich dáme dokopy a z tých 87 bude, ja neviem, 50 nevykonateľných, nesplniteľných, nedá sa, tak ich budeme musieť zrušiť jedno po druhom, alebo všetkých 51 všeobecným uznesením, že rušia sa všetky tieto. Ide o to, že je čas zastupiteľstva, aby sme len tieto zastupiteľstvo nerušili. Myslím, že je na zastupiteľstve, jak si naformuluje a odsúhlasí to uznesenie. To znamená, dobre, že dá sa to všetko dať do jednej kopy, jasné. Poviete si, že ja neviem, také a také číslo, to a to, neaktuálne rušíme. A tým pádom vlastne sa urobí selekcia a tie, ktoré tam svietia ako nesplnené, by bolo dobre nejakým spôsobom oprášiť, aby sa nezabudlo a nejakým spôsobom by sa malo rozhodnúť, že čo s tým, či ich teda ideme dodatočne splniť, alebo čo s nimi budeme robiť. To je, čo sa týka kontroly uznesení. A zároveň som vám predložil plán kontrolnej činnosti na druhý pôrok. Sú tam nejaké veci, ktoré sa opakujú a nejaké veci, ktoré by som si chcel overiť, akým zmenám došlo a čo sa udialo. Takže je na vás, či ten plán príjmete, alebo doplníte, alebo čo. Ďakujem. Takže diskusia k tomuto bodu. Ak chceme rušiť tie uznesenia, bolo by dobre, keby tie uznesenia dostali aj komisie, aby sa tým vyjadrili a na základe odporúčania komisii by sme tým vedeli lepšie zaujať stanovisko, lebo nie pri všetkých sme boli my ako poslanci. Ďakujem. Kto ďalší? Dobre, návrhová komisia. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Chorvátsky Grob pre druhý pol rok 2015 a za B berie na vedomie protokol z kontroly uznesenia obecného zastupiteľstva za prvý pol rok 2015. Kto je za tento návrh uznesenia? Konštatujem jednomyselne prijatý. Bod 25. Žiadosť Rímskokatolíckej cirkvi Farnosť Chorvátsky Grob o peňažný príspevok 3000 eur. Vzhľadom k tomu, že boli prostriedky na dotácie vyčerpané ešte na začiatku roka, tak predkladáme návrh na úpravu rozpočtu a vyplatenie príspevku na opravu kostolu, o ktorú požiadal pán Orbán. Tie prostriedky budú použité ako doplatok zhotoviteľovi diela. Táto vec tu bola ešte za predchádzajúceho pána farára, ale sa dohodlo, že sa počká na toho nového, aby sa rozkúkal a dal nejakú žiadosť. Takže pokiaľ ja mám informácie, tak to bolo aj na komisii, ak sa nemýlim, ale otváram diskusiu k tomuto bodu. Aj školská komisia sa ešte v čase, keď bola našimi schopná na tomto zniesla. S tým, že finančná komisia to odsúhlasí z tej finančnej strany. Dobre, kto ďalší? Diskusia? Dobre, asi urýchlime tento bod, takže návrhová komisia. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob schvaľuje peňažný príspevok vo výške 3000 eur pre Rímskokatolícku cirkev Farnosť Chorvátsky Grob. Za B schvaľuje zmenu výdavkovej časti rozpočtu obce Chorvátsky Grob na rok 2015 nasledovne. V programe 7, v programe 7.5 sa položka dĺžku centra voľného času znižuje o 3000 eur a v programe 8, v programe 8.1 sa položka transfery zvyšuje o 3000 eur. Za C splnomocňuje starostu obce predmetné veci konať. Kto je za takýto návrh uznesenia? Ďakujem.
Kto je proti? Zdržal sa? 1. Konštatujem, že to bolo prijaté. Dobre, teraz prichádzame k bodu 26, rôzne a interpelácie poslancov a občanov. Ja tam mám... Alebo chcete prestávku? OK, tak dajme 5 minút prestávku, začneme 21:40.
No, ale dneska ešte aj ty budeš taký. OK, takže ak ste tu všetci, tak poďme pokračovať 21:41. OK, takže pokračujeme v bode rôzne. Dvaja poslanci sa ospravedlnili a už tu nie sú. No, v podstate ja tu mám len dve veci, ak teda začnem od seba. Informácia o verejnom obstarávaní škola Čierna Voda. Tam došlo usmernenie z ministerstva, ktoré hovorí o tom, čo som hovoril už minule, že musíme robiť spodnú stavbu zvlášť a vrchnú stavbu zvlášť, čiže spodná je v režii obce, to znamená základy, spodné práce a podobné záležitosti. Na vrchnú sa bude musieť urobiť tender a aby toho nebolo málo v tejto obci, tak problém s imigrantami spôsobil asi to, že všetky firmy, ktoré vyrábajú kontajnery, okrem jednej, sa tvária asi tak, že kontajnery ani nevedia dodať v priebehu budúceho roku. Takže kontajnerová škola je celkom akože zaujímavá záležitosť. Momentálne je to v štádiu, že som bol na ministerstve, keď začali sme, ale nevadí, že som bol na ministerstve, kde som im o tejto veci hovoril. Oni sedeli s ďalšími starostami iných obcí, ktoré už majú tendre spustené. A aby ste boli úplne v obraze, tak s kontajnermi je situácia taká, že okrem jednej firmy, tí, čo ste boli vonku, okrem jednej firmy sú všetky viac menej vybukované z hľadiska výroby, nikto nevie garantovať termín, nikto sa nechce k ničomu akože zaviazať. Čo sa týka cenotvorby, tak to vôbec nejde v náš prospech, pretože všetky tie firmy sa teraz tvária asi tak, že majú odbyt do Nemecka, Anglicka, do Francúzska na azylové domy, takže zdvihli ceny neúmerným spôsobom pre prípad, že by utrpeli víťazstvo. Takže kontajnery sú momentálne v takom štádiu, že fakt nevie nikto, že či sa to vôbec stihne. Čo není zrovna informácia, ktorú by sme chceli posielať smerom na verejnosť, takže požiadali sme o ministerstvo o zriadenie výnimky alebo o zmenu v zmluve pri dotácii, aby nám vlastne netrvali na tom, že chceme kontajnery stavať, lebo to bola ich podmienka pred rokom. Takže keď nám vyhovejú a predbežne slúbili, že vyhovejú, pretože už vyhovali aj iným obciam okolo Bratislavy, aj Nitra už má postavenú tehlovú školu, tak ak nám vyhovejú, tak spustíme obstarávania niekoľko na kontajnery, na iné moduly a na normálny klasický murovaný systém. A podľa toho, kto dá najlepšiu cenu a čas, tak vyberieme víťaza a tie ostatné dva tendre zrušíme. Jednoducho musíme improvizovať zájazdy, lebo imigrantov si nikto z nás nevymyslel a my potrebujeme výsledok na umiestniť deti do škôlky a do školy. Vzhľadom k tomu, že tieto veci sa dejú zo dňa na deň, tak sme museli urobiť to, že sme ešte operatívne museli začať prerábať statiku, pretože v projekte boli pätníky alebo pätky ako nosníky. Ja nie som stavbár, ale preklad je taký, že pokiaľ sa pustíme do technológie, dajme tomu tehlovej stavby, lebo bude najlacnejšia, ja neviem, a najrýchlejšie realizovateľná, tak tie základy, ktoré boli navrhnuté, by nás v podstate položili a tú školu by to neunieslo. Dobrá správa je, že statik za to nechce nič, lebo to urobí v rámci toho, že tak proste sme obete systému, že sú azylanti a všetky kontajnery sú v čudu. Takže v prípade, že sa bude tendrovať čokoľvek, tak budeme mať základy predimenzované a postavené tak, aby akákoľvek technológia bola použiteľná na výstavbu. Takže čakajú nás ešte zaujímavé časy, ja som stále optimista, ja verím v tom, že ju otvoríme 36., lebo sa to technologicky stihnúť dá. Pýtal som sa viacerých firiem a hrubá stavba sa dá urobiť za pol roka a to je akože s prehľadom. Teda stavba celá tá vrchná sa dá urobiť za pol roka, pokiaľ sú vyzreté základy začneme robiť. Ja som myslel, že to vytendrujeme ešte do zastupiteľstva, ale žiaľ nepodarilo sa, lebo
Niektorí išli na predĺžené dovolenky až teraz v septembri, projektantka odchádza zajtra, chlapík, čo nám robí obstarávanie, prišiel minulý týždeň, takže sa trošku skomplikovali veci, ale základy budú ešte na jeseň hotové a zavriaté. Takže toľko škola. Obstarávanie som povedal. Druhý bod, čo som chcel povedať v rámci informácií o zateplení školy na Školskej ulici. Všetci viete, že Envirofond vypísal výzvu, pani Mučková mi posielala z nadácie Pontis upozornenie, ale viem, že sme komunikovali, tak suseda Zubríková, kde sme sa chceli uchádzať o nejakú dotáciu na energoposudok, ktorý, aj keby sme ju dostali, tak nám to nestihne do toho času prísť, lebo sa tá žiadosť musela rozdať koncom septembra či začiatkom októbra na Envirofond. Celé je to o tom, že ministerstvo rozdáva peniaze, ministerstvo životného prostredia nerozdáva, ale proste predelilo peniaze z recyklačného fondu do Envirofondu a takto podporujú likvidáciu skládok, kde sme žiaľ neúspeli s našou žiadosťou na odstránenie skládky na PH2. A teraz ideme podať žiadosť o zateplenie starej budovy školy a jedálne v Grobe. Projekt je na stole. To bolo, a to ste sa ma tuším pýtali, pani Mučková, že ako s pánom Gubkom, tak pán Gubka to urobil v rámci dobrých vzťahov, alebo si to pletiem. A myslím, že vy ste mi raz poslali mail, že ako je to s pánom Gubkom a s úhradou faktúry. Ja som vám potom povedal, že on nám teraz urobí projekt zateplenia a dodal všetko, rozpočet a tak ďalej. Jediné, čo nám chýbalo, je ten tepelno-technický posudok, čiže to není plnohodnotný energetický audit s nejakým číslom, že A, B, C, D, F, G, ale proste len vec, ktorá ide na žiadosť. Takže ten projekt je pripravený a ideme ho podať. Takže za mňa tieto dve veci, len ako informácia. Niekto ďalší z poslancov? Informáciu o škole. Chcem vám oznámiť, že 15.9., keď je vlastne uzavierka stavu v škole, čo sa týka počtu žiakov v základnej škole a materskej škole, tak vás chcem len informovať, že do základnej školy máme zapísaných 189 žiakov. Z toho 5 je v zahraničí, všetci sú rozdelení do 9 tried, priemer na jednu triedu je 21 žiakov. Máme 5 oddelení EŠKD a s celkovým počtom 145 detí, priemer na jedno oddelenie je 29 detí. V materskej škole na Školskej 6 máme 80 detí, čiže 5 tried, a na Rubínovej 133 detí, čo je 6 tried. Máme všetky papiere a vlastne aj vyjadrenie hygieny. Monarch, škôlka, trojka funguje. Spolu máme 213 detí v materskej škole v 11 triedách a počty zodpovedajú prevádzkovým poriadkom, ktoré boli schválené regionálnym úradom verejného zdravotníctva. V materskej škole máme umiestnené všetky deti, máme umiestnené aj deti, teda nielen ktoré sú staršie ako 3 roky, ale máme tam aj deti, ktoré dovršia 3 roky v októbri 2015, to znamená, že sme vedeli uspokojiť požiadavky na miesta v materských školách nielen v zmysle VZDK, ktoré sme zrušili, to znamená, že deti, ktoré sú staršie ako 3 roky, ale vzhľadom k tomu, že nám nenastúpili niektoré deti k 1. septembru do materskej školy a nenahlásili nám rodičia, že majú už inú alternatívu a do našej škôlky nenastúpia, tak takýchto detí sme mali 12, tak sa išlo v poradovníku následovne a odvolávali sa vlastne všetci rodičia, ktorí odvolávali sa aj tí, čo nenastúpili, či majú záujem, a tí, ktorí naozaj, že nemali deti, ktoré nepočítali sa do škôlku, tak sa zobrali ďalšie deti. To znamená, že sme umiestnili všetky deti, ktoré sa prihlásili do materskej školy a ktoré dovršili 3 roky, a plus ešte sú tam teda tie deti, ktoré 3 roky ešte budú mať v októbri. Pri dodatočnom príjmaní sa postupovalo v zmysle tých pravidiel a máme spolu v základnej škole a v materskej škole 402 detí a žiakov. V materskej škole, ale pre informáciu, je 22 učiteľiek a v základnej škole je 13 učiteľov, alebo teda učiteľiek a 5 vychovávateľiek. Spolu máme 40 pedagogických zamestnancov a z toho sú 3 na čiastočný úväzok. Ak chcete nejaké doplňujúce informácie k stavu školy k 15.9. Či som myslela na to vôbci? V 5. triede, ktorú sme vlastne odsúhlasili na obecnom zastupiteľstve, máme 21 žiakov. Tie triedy sú koncipované, ešte to môžem
povedať tak, že sú triedy prvá B, prvá C a druhá B tak koncipované, že sú tam deti z Čiernej Vody, ktoré potom, ak sa postaví základná škola, tak budú presunuté vlastne priamo do školy na Čiernej Vody, že sa nebude rozvíjať kolektív, že vlastne oni prejdú alebo celé triedy. Ja sa na tom opýtam, lebo som na tom čítala vlastne tie zoznamy, že tam je to divne to v tej Bčke a Cčke písané, práve kvôli tomu, to tam je niečo, že materská škola písaná, pri tom je to v základnej škole, tak je to tam to pomiešané. V základnej škole momentálne nemáme žiadnu zriadenú triedu materskej školy. Prvá C, pri menách, že materská škola, je to tam, ale to neviem, to asi nie je. Len také zmetočné, že ľudia sa pýtajú, že prečo to nie je tak, ale to asi nie je, že sa je tam. Ja som dostala vlastne teraz 15.9. od pani riaditeľky. No doklad, to potom dokonca som od tak to tam tak nenapísané. Inak tento počet žiakov 189 je ten počet, na ktorý dostaneme peniaze, to znamená, ak by sme teraz sa nám prihlásili ďalšie deti na viac, tak tie deti nebudú financované. Ale keď nám odídu, tak tie peniaze ešte Ale keď nám odídu, tak tie peniaze 15 bude. Toľko, čo sa týka základnej školy a plus rozdala som vám v prestávke materiál k PHSR. Ste mi schválili takú úlohu, že poloročne budeme vyhodnocovať PHSR. Neviem, či to mám čítať úplne všetko, ale vlastne som prechádzala podľa tých jednotlivých prioritných oblastí, ktoré tam boli zadefinované v časti moderná školská infraštruktúra, bezpečná a flexibilná doprava. Ďalšia prioritná oblasť bola životné prostredie, občianska vybavenosť a posledná bola komunitný život pre všetky generácie, že tam máme chorvátska menšina. Ku každomu je napísané stav, aký je vlastne 36. Aj keby som to robila k dnešnému termínu, tak už tie formulácie museli byť iné, pretože to je len v čase, aký bol stav 36. Pokiaľ sa tam chcete niečo spýtať, tak nechcem celá čítať, zdržovať sa. A tretí bodom, ktorý by sme mali prejsť v oblasti, je, že na finančnej a sociálnej komisii som obdržala zdanie sa pani Bučkovej podpredsedníctva v komisii, plus ďalšia dostáva vlastne ako členka v komisii, plus ďalšie zdanie sa komisii je pán Michalík, ktorý sa vzdáva členstva v stavebnej komisii, plus dostali sme zdanie sa členstva pani Nemčovičovej do stavebnej komisie a ešte tam máme... Pani Pentoček by tam mala do školskej, nie? Ona sa ináč teraz volá, ako? Ja respektive Gulda. Pani Gulda. Ja som mal informáciu, že sa vzdala. Ešte nemám to tiež. Nemáme. Čiže nemáme, tak potom nemôžeme hlasovať na vedomie. Iba zobranie na vedomie. A plus zároveň ja som tiež sa vzdala funkcie predsedníctva finančnej a sociálnej komisie a zároveň vlastne aj členstva. To znamená, že teraz by sme mali zobrať na vedomie zdanie sa týchto familik, je tam rôzne interpelácie, je tam k tomu uznesenie, že berieme na vedomie zdanie sa týchto členov komisie. Tak, prečíta návrhová komisia. Odišla som členka. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátskych Hrov berie na vedomie zdanie sa členstva pána Michalíka v komisii pre výstavu životného prostredia a verejný poriadok, zdanie sa členstva pani Nemčovičovej v komisii pre výstavu životného prostredia a verejný poriadok, zdanie sa funkcie pani Bučkovej vo finančnej a sociálnej komisii, zdanie sa členstva a funkcie pani Michalkovej vo finančnej a sociálnej komisii. Takže, kto je za, že beriete na vedomie túto informáciu? OK, ďakujem. A zároveň pri tejto príležitosti som počúvala veľmi pozorne pána Michalíka, ktorý niekoľkokrát povedal, že máme nefungujúce komisie. Zároveň aj v zmysle vyjadrení pána Selepa, ktorý tiež nejakým spôsobom napadal činnosť komisí, si navrhujem, aby sme sa pobavili o tom, že ako s komisiami ďalej. Z titulu, že naozaj komisie sú
neuznášania schopné, pokiaľ sa jedná o dôležité body. Niektorí členovia, alebo respektíve nie že ani členovia, ale komisie nie sú funkčné, nie sú často uznášania, ako som už hovorila, a nie sú niekedy len tak prúžne, ako by sa úplne, ako by som si teda ja osobne predstavovala, takže tým pádom by sme sa mali zamysleť nad tým, že ako ďalej, čo sa týka komisie. Pretože vzhľadom k tomu, že na finančnej komisii momentálne situácia taká, že vlastne nemá predsedu, nemá podpredsedu, sú tam len členovia, mali by sme nejakým spôsobom sa zamyslieť, že ako ďalej. A v kontexte týchto všetkých súvislostí si navrhujem, alebo respektíve navrhujem zrekonštruovať činnosť komisie. Máte na to názor? No, pekne. Kto sa hlási do diskusie? Pepo? A pani? OK, pán Granec. Budem hovoriť k našej stavebnej komisii. Neuznášania schopná bola iba jedenkrát a ten dôvod je preto, že 26. mája som vyzval pána predsedu, aby nám stanovil termín konania komisie, keďže to vychádza na štátny sviatok. Vyzval som ho, aby nám to dal najavo čím skôr, dokonca aj tá ďalšia komisia vychádza zase na štátny sviatok, tiež som ho vyzval toho 26. mája, dal nám vedieť, že komisia sa bude konať 3 dní vopred, ale aby som to upresnil, bolo to asi 30 minút pred polnocou toho posledného dňa, takže v podstate v skutočnosti 2 dní vopred, ale termín stihol 30 minút.